História JavaScriptu začína v roku 1995. Preskočíme tie úvodné roky, pretože histórii sa venuje aj Jablko v svojej sérii. Revolúcia začína v roku 2009, keď Ryan Dahl vytvára Node.js. V tomto roku sa objavuje aj CoffeeScript. Je to jazyk, ktorý sa kompiluje do JavaScriptu. Inšpiroval verziu ES6, napríklad vidíme tú šípkovú funkciu. ES6 používa tučnú šípku, že toto minusko alebo táto pomlčka je nahradená znamienkom rovná sa. Vidíme, že tá syntax je krátka. Napríklad tu je if Elvis otáznik a nahradzuje to tú podmienku, ak typ Elvisa je rôzny od nedefinovaného typu a zároveň Elvis je rôzny od null. Takže celkom zaujímavý jazyk. Pokračujeme ďalej. 2006 ActionScript. To je jazyk, ktorý vlastne na rozdiel od JavaScriptu, kde sa preskočila špecifikácia ES4, túto špecifikáciu implementuje. Ak by to urobil aj JavaScript, tak by ten JavaScript sa úplne zmenil, stal by sa z neho typový jazyk. Boli by tu už od počiatku, od tej verzie 4 triedy, bol by tu interface, menný priestor, dalo by sa importovať. Syntax priradenia tých typov je podobná ako používa aj TypeScript cez dvojbodku, ale TypeScript pozná iba číselný typ number, nedelí to na int. Rok 2010, to je zaujímavý rok, objavil sa na scéne AngularJS, ktorý vytvoril Slovák, ktorý tesne pred revolúciou legálne opustil Slovensko, odsťahoval sa do USA a mal aj to šťastie, že po revolúcii získal alebo vyhral zelenú kartu. Tak pozrieme si, ako Miško Hevery hovorí po slovensky. Toto ešte bolo ten AngularJS vytvorený v JavaScripte, vtedy ešte TypeScript neexistoval. AngularJS a Angular to sú úplne rozdielne veci. Nechám to takto zmenšené. A tohle je sám veľký stvořitel Angularu, Miško Hevery, můj kolega. Jo. Je hlavně známý s vykládáním slovenských vtipů. No a my jsme jako pro dnešek si připravili trošku... Je to hnědé a skáče to na lani. Víte, co to je? Ne, Trevor Kocur to není. No, no tak můžeš možná... No je to jeleň. OK, je to jeleň. Teraz vám ukážem kód, ktorý ma svojho času naplnil nadšením, úžasom, ako jednoducho možno pracovať s týmto frameworkom AngularJS. Bolo to poprvýkrát, čo som uvidel reaktívne programovanie. Stačí pridať do divu tento atribút. Samozrejme, tu sme si naimportovali ten AngularJS minifikovanú verziu. A potom stačí pridať ďalší atribút, model s hodnotou, ktorú si vyberieme. Je dôležité, aby tá hodnota zodpovedala tejto hodnote. A čo sa objaví tu? Čo zadáme, sa hneď objaví aj
a nadpise H1. Fascinujúce. Edis 11 na scéne sa objavuje Dart. Dart priniesla firma Google. Podobne ako CaffeeScript sa kompiluje do JavaScriptu. Ukážeme si na zaujímavý problém, ktorý tu bol. Ukážeme si kód Ahoj svet, ahoj Dart. There was also the small problem that Hello World and Dart compiled into 17,000 lines of JavaScript code, which is sort of a minor oversight. The Dart team would eventually optimize that away, right? That wasn't a long-term problem, but it wasn't exactly the best, you know, foot to get off on when trying to appeal to the JavaScript development world. Takže skoro 17,000 alebo vyše 17,000 riadkov kódu pre Ahoj svet. A toto je dôležitý rok pre nás, 2012, Anders Helsberg, alebo Helsberg, ak dáme nemeckú výslovnosť, vytvoril TypeScript. Tento človek má na svedomí aj C#, Turbo Pascal, Delphi. Pozrieme si, ako tento jazyk uviedol. Hi, I'm Anders Helsberg, technical fellow at Microsoft, and I'm here to talk about TypeScript, which is a project that we've been working on for the last two and a half years. So TypeScript is about solving a problem that we've increasingly heard from our customers. You know, in particularly over the last 5 years, customers and even internal teams keep telling us how hard it is to write large applications in JavaScript. Takže sme sa dozvedeli dôvod, na ktorý, alebo pre ktorý máme používať TypeScript, ak chceme vytvárať obrovské projekty. Napríklad kód, ktorý budeme používať, VS Code, napísaný v TypeScripte, má vyše 300,000 riadkov. Flow. To je príbuzný TypeScriptu, je to kontrolér statických typov od firmy Facebook. Facebook obohatila svet JavaScriptu úspešným frameworkom alebo knižnicou React.js a aj manažerom Yarn. Ideme si vyskúšať nejaký kód. Na rozdiel od TypeScriptu, Flow sa píše priamo do JavaScriptového súboru po takomto komentári, po poznámke. Syntax je podobná ako pri TypeScripte. Vidíme, že typy sa zadávajú za menom premennej. Otáznik znamená voliteľný datový typ. Navratový typ má byť reťazec. Preto tu máme chybu, pretože číslo, ak existuje, nie je kompatibilné s reťazcom. Pretože defaultný návrat je reťazec. Tak môžeme to opraviť tak, že to číslo premeníme na reťazec. A nemáme žiadne chyby. Pozrieme si rovnaký kód v TypeScripte, takže ho nakopírujem. A otvoríme si to na novej záložke. Nájdeme si tu tiež čas, my to môžeme vyskúšať. Tu máme problém, že tá syntax je predsa len trochu iná. Ak je x voliteľný parameter, tak ten otáznik dávame priamo za meno.
vidíme, že tiež nám tu vyhazuje chybu, že navratový typ je číslo a nie reťazec. Tak to skúsime opraviť rovnakým spôsobom. Vidíme, že tu funguje IntelliSense nápoveda. Takže zmeníme to na reťazec a chyba zmizla. Už sa blížime ku koncu. Významný rok 2015, objavuje sa ES6, pekná super verzia JavaScriptu, objavuje sa editor VS Code, ktorý budeme používať a zostáva nám už iba rok 2018, kde tvorca Node.js hovorí o problémoch, o veciach, ktoré lutuje, keď vytváral Node.js. A dozvieme sa, čo je najväčšia, najťažšia vec vo vesmíre. And of course, node modules get very big because it kind of has this vendoring by default semantics where modules are installed locally into your project folder. And so you tend to have, if you have multiple projects, you have multiple node modules folders and it gets big. This was my idea. I regret it. No a tento Ryan Dell začal pracovať na projekte Deno Node, to je Node napísaný v TypeScripte. Je tam aj zmenený jazyk, tu sa použil pôvodne ešte C++, tu sa používa Rust. Je tam už tá nová filozofia, ako by mal pracovať, ako by malo pracovať behové prostredie JavaScriptu na strane servera. Vidíme, že môžeme spúšťať priamo programy z internetu a vidíme, že koncovka je TS. Tak to je jeden z dôvodov, prečo sa učiť TypeScript. Má stále ohromnejšie a ohromnejšie využitie v praxi.